Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 16 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Kedy napadlo Japonsko? Pearl Harbor. Bolo to okolo Mikuláša 7. decembra 1941. 7. decembra 1941. Aký je výsledok? Počet okien. 4, 6, 3x4 je 12, to je spolu 18 okien. 18 okien minus strom sú 4, krát mraky 4, 16, 18 minus 16 je 2. To je na obrázku Louis Armstrong. Bežne žijúci tvor je zajac. Megalopole. Zvuk miliónových miest. Na českom rondo go, a to nie je rondo go, kvíz ako na Slovensku, to je len rondo kvíz. Sú tu iné otázky. 4. november, doma sviatok. Karol. Automobilka Mitsubishi Motors. 1870 je najviac. Nemusí to byť dobré. Je. 1870 hardware, vybavenie počítača. Maximálne koľko kostičiek? No maximálne. Môžem tam nahádzať 25 kilové, tých by bolo až 10. To je nejaké blbé. Pravdepodobne to musím všetky nahodiť. A možno od najmenšieho. 25 plus 33 je 58. 58, potom dáme 44 kilov. To je 8 a 4 je 12, 102 kg máme. 102. Teraz 55 kg, to bude 177. 66 kg. 13, 14, 243. Takže jedna sa nezmestí. 77 kg sa nezmestí. Takže 5. Kto je na obrázku? Jackie Chan? Nie. Bruce Lee. Bruce Lee. Štyri životy. Sofia je národnosti. Neviem, dáme vymeniť. No to je ryba, nie. Len aká. Vymeniť. Eufemizmus je zjemnenie nepríjemného faktu. Východnú Áziu, Marco Polo. Karel Gott, tenor. Nejaký Karapáda, nie? Využijeme nápovedu Frankenstein, Mary Shelley.
Šitie košile, košela. Ali ne mám zoviť, netuším. To je Karol Marx. Mesto na obrázku. N. Slip mi od Dajov. Novo domov. Nikulovice. Fotrovice. Novodomice. Epilosov. No ako to mám vyluštiť? Nejako to posunúť abecede. Fotrovice, fot je tu. Fot, ale na rotu nie je nikde. N. Maličko, keby zostalo maličko, to by bolo blbé. E, P, I. A losov tu nevidím. Novodomice, no. Vo. Ale by som mohol tie písmená aj prehadzovať. No. Vo. Do. O. Ma. I. C. No. Tak sú tam všetky tie písmená. Len. Nejako by to malo byť. Dajme tomu pravidelné. Každé druhé, každé tretie písmeno. Neviem. ČSD a ODS. Sheldon Cooper. To neviem. Sheldon Cooper, Jim Parsons. Jim Parsons. Jim Parsons. Sheldon Cooper. Trikrát. Lakoma Barka. Asi Fin Farum. 5863. Tá farba tam bude mať nejaký význam. 5863. Násko to skúsime poštítovať nejako. 13 plus 9 je 22. 44 je ten. Ale už to vyzerá byť tak, že tieto tri čísla dajú toto v rohu. 14, 22, 9, 10, 21, 25, 15, 17. No pes. Nevieme. Srim, Maja, Slend, Jaderna, 79. Tuto by som dal. PSN, See You Again. Neviem. Deštivo, Regneriš, Daždivo. Ferenc Futurista. Riaditeľ. Školník, Kulikov otec. Dáme školníka. Ferenc Futurista. Rodina z Prahy. Lavičkovci. Lavičkovci. Značka vozu. BMW, Mercedes. Dám Mercedes. Voda. Oni tá skáva, no ale to je jedna. Ačko sa, Ačko.
izjela to i ačko, a ečko. A tam je zatvoreno ečko iba. Blízko Černobylu je Pripjať. Pripjať. Dobre. Nová verzia. Uvidíme, keď sa to objaví aj v slovenskej verzii.